Stratil som motiváciu. A ak si na tom podobne, tak toto video je presne pre teba. A nie, káva to vždy nenapraví. Ako mať disciplínu v kreativite? Však kreativita by mala vychádzať z teba ako z jedinca. Tým pádom, ako mať disciplínu v kreativite? Kreativita je poháňaná podľa mňa inšpiráciou. Tým pádom, ako mať neustále inšpiráciu, ako mať disciplínu v tom hľadať inšpiráciu? Samé otázky. Je okolo mňa toľko inšpiratívnych ľudí, toľko inšpiratívnych vecí a celkovo jeseň, farebné obdobie, zima, Vianoce, ale kde je tá inšpirácia proste? Mal by som ju mať, mám ju mať z čoho, ale aj tak tam nie je v tomto farebnom období, tak prečo nie som schopný tvoriť a nemám špätku inšpirácie? Ako som už predtým vravel, káva nezachráni všetko. Teda aspoň nie úplne pre všetkých. Pre mňa by to nejaký zmysel dávalo, s tým, že keď vidím kávu, keď ochutnám kávu, tak vidím alebo cítim inšpiráciu aj z toho pohľadu, že sa zameriam na tú farbu. Káva, rôzna káva, latečko, kapučino, každý má inú farbu, iný odteň tej kávovej, tej hnedej, čož sa snažím implementovať aj vo svojich videách, vo svojich farbách, sem tam aj v oblečení. A celkovo ma káva dokázala inšpirovať na to, aby som začal zase tvoriť. Aj keď celkovo toto obdobie zimné som sa tak viacej flákal a tak ďalej, ale celkovo káva je asi to jediné, čo mi nejako držalo inšpiráciu. Inšpirácia je dosť subjektívne slovo, pretože pre každého to môže znamenať úplne niečo iné. No ale ako mať disciplínu v inšpirácii? Mať disciplínu v inšpirácii nie je zas tak komplikované, ale nie je to ani jednoduché. Jedine, čo stačí, aspoň za mňa, tak je vyhľadávať inšpiráciu. Vysvetlím. Pre mňa osobne je to napríklad stavanie lega, stavanie kvetov, stavanie aut, celkovo stavanie lega ma dokáže inšpirovať. Keďže vždy, keď stavám Lego, alebo ho mám postavené, tak ho mám ako výzdobu, dokážem to natočiť, odfotiť a samo o sebe je to proste pre mňa inšpiráciou. Pre hocikoho iného môže byť inšpirácia niečo úplne iné. Napríklad, ako som už spomenul, chodenie do múzeí, do galérií, alebo iba tak niekde výjsť von do nejakej kaviarne, nájsť sa. Inšpirácia môže byť všade. A to znamená, že není tak ťažké ju vyhľadávať, aj keď najlepšie je asi, keď ju nehľadáte. Keď inšpirácia príde sama a nemusíte ju na silu hľadať, keďže ako sa hovorí, keď prestaneš hľadať, rovno vtedy nájdeš. Takže stačí sa iba dívať okolo seba. Stačí si všímať ľudí, všímať si veci a inšpirácia príde. Takisto ako prišla za mňou. Presne preto robím toto video. Nemal som inšpiráciu, tak som spravil video o tom, ako tú inšpiráciu naspäť nájsť. Tiež prišlo to random a je to tak. Niekto môže nájsť inšpiráciu napríklad aj v iných ľuďoch, v iných tvorcoch. Sledujem veľa ľudí, ktorí ma inšpirujú a tam ale môže nastať menší problém. Ak náhodou ako ja sledujete rôznych tvorcov na sociálnych sieťach a hovoríte si, áno, to je moja inšpirácia, sledujem ho, pretože je to moja inšpirácia. Konzumujete obsah niekoho iného, až kým vlastne zabudnete, že dôležitejšie je tvoriť obsah, než ho konzumovať.
Ja sám na tom ešte stále pracujem, ale inšpirácia príde o mnoho skorej a o mnoho jednoduchšie, keď tvoríte, keď začnete ten proces. Nemusíte mať ani žiadny plán, ani scénár, ani nič, ale proste začať rozprávať, začať točiť, začať fotiť, písať a tá myšlienka príde. Netreba proste čakať, scrollovať na TikToku, na Instagrame a dúfať, že príde inšpirácia alebo že okopírujete niekoho nápad, čož je tiež zbytočné, aj keď áno, môžete, ako sa hovorí, kopírovať ako artist, čož je tiež nejaká forma inšpirácie, ale nemôže to byť jediná forma inšpirácie alebo jediný druh tvorby vášho kontentu, vášho umenia. Aby som to nejako zhrnul, treba si nájsť, čo je dôležité pre teba. Nie len konzumovať obsah, ale hlavne ho tvoriť. Pretože konzumovať je jednoduché, to dokáže každý, ale tvoriť obsah je niečo, čo nie každý dokáže tak dobre napríklad ako ty. Ale o tom ešte sám nevieš, lebo ho netvoríš a iba konzumuješ. A ešte jedna taká menšia rada, stavajte Lego, lebo je to fakt inšpiratívne.